Moje meno je Tomáš Porubský, som realitný makler a dnes vám ukážem v skutku štýlové a originálne bývanie v tomto príťažlivom trojizbovom byte. Nachádzame sa v Bratislave na Budatinskej ulici v Petržalke, ktorá vášmu životnému štýlu môže dopriať spojenie príjemného s užitočným. Poďte sa so mnou spoločne pozrieť na byt, ktorý vám môže dopriať priestor na život, po akom túžite. Užitková plocha bytu je 70 m štvorcových, 3 priestranné izby, klimatizácia, kuchyňa s jedálňou a východom na lodžiu, kúpeľňa s vaňou, samostatná toaleta, tretie poschodie, kompletne zrenovovaný bytový dom s novým moderným výťahom. Toto všetko je počiarknuté kompletnou rekonštrukciou bytu, ktorá vám dáva záruku, že všetko v byte je úplne nové a čaká na vaše prvé použitie. Pri vstupe do bytu začína tá správna hra emócií. Priestranná chodba vytvára perfektný dojem hneď pri príchode do bytu. Obývacia izba bola zariadená presne tak, aby ste sa tu od prvej chvíle cítili ako doma. Spálňa dýchá vycibreným vkusom a je hlavnou prednosťou jej komfortný odpočinok. Kúpeľňa svojou praktickosťou dáva milovníkom kúpeľa či osviežujúcej sprchy vždy na výber. Toaleta v byte je od kúpeľne oddelená, čo sa môže zdať na prvý pohľad ako detail. Avšak pri každodennom používaní je to veľmi praktické riešenie. Rohová kuchynská linka so škandinávským nádychom je stávkou na istotu. Tejto kombinácii sekunduje dizajnová chladnička a pohodlný jedálenský set. Z kuchyne je aj východ na lodžiu, z ktorej máte výhľad do parku. Toto miesto je priam stvorené na trávenie odpočinku a nekončiacich debát s vašim partnerom či partnerkou. Napokon, tu máme poslednú všestrannú miestnosť, ktorá môže byť čímkoľvek uznáte za vhodné. Môže to byť napríklad vaša pracovňa, detská či hosťovská izba. Celkový vzhľad bytu je dotvorený tak, aby ste sa v ňom cítili výnimočne. Detaily, spracovanie a kombinácia farieb robia z tohto miesta ideálneho ašpiranta na váš nový domov. Či ste aktívny športovec, či si potrpíte na zelené prostredie a či chcete všetko vybaviť do 10 minút pešo, Budatinská ulica môže byť pre vás priam jedinečná. Ak hľadáte byt, ktorý by mal mať veľkorysé rozmery, atraktívnosť, kompletnú rekonštrukciu s vôňou novoty a okamžitú dostupnosť, tak si myslím, že práve týmto bytom trafíte presne do čierneho. Verím, že pocit jedinečnosti z tohto bytu som preniesol aj na vás. A ak to tak cítite, tak stačí spraviť jeden jednoduchý krok. Zavolajte mi alebo mi napíšte e-mail a dohodnite si termín obhliadky. Teším sa na naše spoločné stretnutie.